študentov. Ešte chvíľku strpenia. Maco. Riči, to si ty? Seba, Peťo, áno. Čo robíš? Vieš čo, akurát mi utiekol pes. Bobby! Bobby! To je on? Kde si? Tam? Ukáž mi. No, Ideme za ním. Ideme. Poďme. Peťo, Bobby! Aj! Áno, skáče! Pozor. Poď, kde? Šlapol som na ňo. Stúpil si. Ukáž to. Ježiš, to smrdí. Ukáž to. Ukáž. No to... Počkaj. No dobre. Počúvaj. A prestaň. Sorry. Ideme. Stavím si, že nepreskočíš tú lavičku tam. Kung fu, ideme kung fu. No, poď, predeň mi to. Dobre. Ty si to dal. Počkaj, idem ja. Pozor! Riči, pôjde? Pohode, no. Počuj, ja by som sa radšej išiel opalovať. Ideme sa opalovať? Ideme sa opalovať. No dobre. Vidíš tú krásnu babu tam? No, vidím. Alebo ja nie. Ja. Počuj, neskočíme, nebudeme si radšej pomeditovať alebo hrať nejaké... No, vystrečovať to trocha. Musíme premeditovať. Tiež závodom na strečie. To je ono, trošku nejaké tie kung fu. No, vieš si dať nohu za hlavu? Uga. Počkaj. Ojo, čo? Ojo! Prestaň. Hej. Vieš, že keď sa rozúrim, som ja pesný pík. Pík? Poďme sa opalovať ešte raz. Počkaj, ja tu... Čo to je? A znova ide tak... Riči, tebe stojí banán. Hlavný to bol. Dáš mne z neho. Padol mi banán. Kde je to? Dobre. To som sa fakt videl. Poďme do kaviárne, alebo čo? A počkaj, zaplatím ti to tam ešte? Počkaj, ja som spotený. Dobre sa osviežiť troška. Osvieža mňa. Osviežil sa, čo? Čo to je? Jahody! To by si nepovedal, že aj jahody máme. Toto Central Park, tu to rastie všetko, pozri sa. Ďakujem ti. Hej! Blokujem ťa rukami. Čo to? Hej, ukáž. Odkopem ťa. Počkaj, ježiš. Čo? Ešte horálka? Nemal som na ňu chuť, ale... Dám, ja neviem dnes ovládať tvoje ruky. Neviem, čo sa... Daj si aj ty pozrieť. Tak si dám aj ja, ha? Určite. Dobrá. A počkaj, už... Pocikal si sa. Vieš, poďme radšej už dole. No, ideme radšej, už to sme to prehnali.
Tanec. Tanec. Tanec sú opakované rytmické pohyby, konané jednou alebo viacerými osobami za sprievodu hudby, prípadne i spevu. To je jasné, ale my a tancovať? Jasné. Tanec je jednou z veľmi dôležitých súčastí života. Predsa ľudia sa z tancu majú tešiť. A tým pádom pri tanci sa produkuje hormón šťastia endorfín. Tak teda poďme na to, veď dnes máme byť tí najšťastnejší ľudia. Tak poďme teda.